V televíznej debate dostal Robert Fico otázku, či sa obáva alebo neobáva toho, čo mohla polícia nájsť v Kočnerovom trezore. Predseda Smeru odpovedal proti otázkou, čoho sa mám báť. Na tomu jeho debatný partner Richard Sulík povedal basy. Fico to označil za nehoráznosť a opýtal sa Sulíka, ako také niečo môže politickému oponentovi povedať, že patrí do basy, však tam patríte, reagoval Sulík. Videli ste to? Ja som to videla, tú debatu. Aha. Neviem, no mne to ako... Má pravdu, no. Ale vieš, ako, či má, či nemá, mne to pripadalo také, že nie je veľmi šťastné až takto, lebo však každý politik si v takých debatách ako naháňa aj voličov, nie? Tak ja si myslím, že keď on takto na toho Fica hrubo, takže ten obyčajný volič bude skôr na strane zrazu toho Fica, lebo si povedal, to tomu už nemusel až takto. Že neviem, či to je, či to nie je kontraproduktívne. Marianko, ty si odborník. Vieš čo, to hovoríme o Sulíkovi. No. No, tak vieš, ako keby Sulík bral do úvahy, jak to budú ľudia vnímať, tak by nemohol urobiť absolútne nič. To je pravda. Ale každopádne si myslím, že v Kočnerovom trezore, keby bol aspoň rybí šalát, tak by bolo o čom hovoriť. Rybí šalát, to by ja si otvoril. No, otvorí. Šalát. Ráno. To možno myslel dobre, Sulík, že by sa konečne vysťahoval z toho Bonaparte, ktoré bolo postavené v rozpore so zákonom nakoniec. A mal byť tam zhruba tých istých susedov, čo má teraz. Chceš povedať, tak, že Bonaparte je niečo ako Sagrada Familia? Ja už som dávnejšie hovoril, že tam by stačilo prirobiť mreže a je to v poriadku. No. To bol výborný nápad. Ja viem na tú basu takýto detský, že stará mama napísala svojmu vnukovi do basy, miláčik, ale dávaj na seba pozor, aby si nechytil tú amnestiu. ale to vraj už teraz vedia liečiť.